Michaeli Šifrinovej bude o chvíľu spečatené. Američanka rozdrvila konkurenciu. Obrovský náskok, rekord tejto sezóny z hľadiska odstupu medzi prvou a druhou pretekárkou 2,34 sekundy, čo je prekonanie rekordu tejto sezóny, čo sa slalomu týka. Držala tento rekord Petra Vlhová z Levy, keď Lenu Dílovú zdolala o sekundu a 41 stotín. Teraz je tu poprvýkrát v sezóne náskok viac ako 2 sekundy. Michaela Šifrinová ukázala dnes iný level ako zvyšok sveta. 56. slalomové víťazstvo. Ďalšie vylepšenie historického maxima a vylepšenie historického maxima aj v celkovom počte víťazstiev na číslo 93. V Lienci teda víťazné double Michaely Šifrinovej. Tam ešte historický rekord nedrží v Lienci, pretože Marlies Šildová dokázala v Lienci 4-krát vyhrať slalom. Pre Michaelu je to